Zelená ako farba pokoja, ružová ako farba dievčatka, modrá ako farba Panny Márie a žltá ako farba svetla. A vlastne podľa týchto mašlí sa dalo aj zistiť, či je dievča slobodné, alebo sa vydáva. Ak sa vydávalo, tak bola mašľa prešívaná zlatou niťou. A pre pánov bola práve typická ich dlhá mašľa, ktorá bola kupovaná, čiže bola veľmi drahá.